ako zasadíš, tak sklíziš, To je ne? najväčšia ryba, ty. No tak dúfam, že zabodujem aspoň s najväčšou rybou, lebo vyzerá to tu biedne. Tajomník tam mydla nahádzal tuto. Ty kokšo. Krásne. Ale dívaj sa, on je z minulého roku. strelený po hlave, preto mu skočil. To musí byť riadne buchnutý. Ferry, chyť mi to. Mám malú sietku, ale nevadí. No, tupojku mamine. Ale keby vedel, do jakej rodiny ide, tak neskočí. Jaký rybarok chytil, keby vedel. Nedovolený doping. Bijeme bez neho a... Zakrmenie. Rybarok. Chytám, radšej si sekať. Ty sedni si na chvíľu na tú stoličku, my tú hodinu vydržíme pri tej lavke. Slúži. Už si prekonal. Musí byť len tuto pri týchto dvoch. Musí byť dozadu. Čiže počuješ to, Milanko? Teraz je to celé dobre, ale opera sa o mňa vraví, že aj vraví, že si nevládne, tak ako však mu pomáhal. A mal zadrky dať, že už nemohol ani seknúť. No však upeče, že tam. A to netreba dlho grilovať. A zase ani olej nepotrebuješ, to on si tam upustí. Nechce, že duritky nemajú. Nie, ja nechcem. Stačilo. Sa páči, že 10, 6. nie? 10, nemá byť 10? Tak to ide, čo? Nemám. No ako loni. Abo dvoch, neviem. A za zvaným rozhodom musím vypiť dneska. Akože nie. Ale mám na pol veci a potom čakám. Tak Roman, hoď ďalej a krížom. Ešte, aby to nebol ten môj, vieš? Oči, ja som toho kapra chytil. Ale čo budete robiť toho, keď budeš mať obidva nás? Ja som chytil kapra za Nie, lebo vtáka. počúvaj, vieš, ja som tu mal tie zábery, ja som to nechal na vode. Ide oblúkom. Romane, poď sem. Počkaj, tak ja tam mám tiež podobnú rybu. To tiež asi nie. Tak Či nie? nechajú... Áno, však. Nie, ide sa zo mnou. Je silom. Hej, veď vidím. Dali ste mi to do vody už? Hej. Počkaj, Roman, počkaj, nerob. Rusko dobro, promíte. Tam, že máš tiež taký čas.
Tak ďalej. Áno. Znibrala. Dobre. Što umiem? Raz się nabudę. Jaka bomba, tylko. Hore im to nebude. Tam poď tam je pličia voda, tam je to. Eurom hambu, hej, na to, že víte. Skoro si ma prehodil, ale pohoda. Tam bude vraviť, že? To bolo vypočítané. Ja už teraz tam nebude tak. Tak pôjdem na to. Krásne. Rád, že čaká na pošedí. 50, ja? Prehodil nakoniec. Také stresové. No. To ide tak ťažko. Ale vtedy prišlo mi to trošku. Nerob, lebo ma zadá. Len prošilička.